kam ideme dnes? Tak ja som myslela, že dnes budeme mať pokoj. Čo chceš? Ja od teba? Zvláštne, že sa pýtaš, ja od teba skoro nikdy nič nechcem. Ty si bola vždycky tá, čo niečo potrebovala. Mhm. Čiže sa budeme rozprávať aj o niečom inom, alebo zase iba o tom, ako ty si strašne dôležitý a ako ja ťa strašne potrebujem. Tak kam ideme? Čo je? Si nervózna? Nevyzeráš úplne v pohode. Vadí ti počasie? Počasie? Tak ja dúfam, že budem mať konečne kľud a ty riešiš počasie. Však mne to počasie nevadí. Neskôr vadí, že sa necítim úplne bezpečne, keď šoferuješ. Mhm. Tak choď prosím ťa niekde, kde bude dobré počasie a kde sa budeš hlavne cítiť bezpečne. Nemáš oheň? Díky. Dobre, tak si sedni teraz dozadu, pretože ja za chvíľu berem zákazníka a buď tam prosím ťa ticho. Zahoď tú cigu. Hm? Zahoď tú cigu okamžite. Zahoď. Šup. Dobrý. Nech sa tiež radšej... Pôjdeme, kam ste zadali v aplikácii, alebo... Ako je zadané, ďakujem. Dobre, nech sa páči. Aké zdvorilé správanie. To kto ťa naučil? Mama alebo otec? Čo je? Čo je, koko? Zrazu ti vadím, nie? Zrazu. A kedy si brada segra, zohraná dvojka na život a na smrť? Vtedy si sa ináč za mňa nehambila. Buď už ticho, prosím ťa. Prosím? Ticho. Myslím, že viacej už to nejde. Prepáčte, to nepatrilo vám. Ako? To bolo mne. Buď ticho. Ale kto? No veď ja. Ticho! Je vám niečo, slečna? Čo by bolo normálne, len chce, aby som bol ticho. Prepáčte, ja sa naozaj sa ospravedlňujem. Už sa to nebude opakovať. Prepáčte. Kde si teraz? Ako kto? Kde? Sekundičku. Ty si normálna? Takto sa nikdy v živote s nikým nezoznámiš. Nebal sa so mnou, dobre? A vieš, kde som? Včera sme spolu volali. Čo vám je, slečna? Nič. Nič, prepáčte, za chvíľočku sme na mieste. Kokos, no tak teraz už mu to povedz, nie? Nie. Bude ťa mať za debila. Áno, práve preto buď ticho. Slečna, okamžite zastavte auto. Toto je naozaj chore, ja vystupujem. Prosím vás, nie, ono je to celé trošku komplikované, viete. No, počúvam. Tak ja na chvíľočku iba zastavím, dobre? Jasné, nech sa páči. No, nech sa páči. Práve som to povedal. No, je to už 9 rokov, čo sa brat odsťahoval do zahraničia, takže 9 rokov už som ho nevidela. A my sme mali s rodičmi dosť ťažký vzťah. A veľmi sme si s bratom pomáhali. Dosť nás to spojilo v rámci tých rodičov celé, no. A strašne zvláštne, že vám to tu takto rozprávam, keď ani neviem, ako sa voláte. Ondrej. Moje meno je Ondrej. Znie to zaujímavo, no
stále nerozumiem tomu, prečo sa rozprávate sama so sebou. No, to rozprávanie, no. K tomu sa nie úplne rada vyjadrujem, ale teraz by to asi bolo vhodné trošku vysvetliť, že... V kľude. A hlavne prosím vypniť tú navigáciu, aby som zbytočne neplatil za čas, ktorý tu stojíme na jednom mieste. Vypnuté. No, ja si moc nerozumiem s ľuďmi. Som taká svojská. Ale s Peťom to bolo super. Peťo je brat. S Peťom sme boli najväčší parťaci. Strašne sme si pomáhali. Všetko sme robili spolu. No a keď odišiel, tak vo mne zostal strašný hnev. A ja si myslím, že preto celé toto sa deje, pretože proste ten hnev tam stále je. A neodchádza. Ale Peťo prichádza. A rozprávame sa spolu. A častokrát sa aj hádame. A je to totálne chore. Hej, to naozaj je, ale nevyzeráte ako niekto chorý. Skôr ako niekto smutný, prázdny. Je tu s nami? Teraz? Nie. Samozrejme, že som. Len som nechcel rušiť vašu chvíľku. No, tak už je tu. A sedí vedľa vás. Vedľa mňa? On je naozaj vedľa mňa? A čo hovorí? On ma vidí? Vidí. A kam sa mám pozerať? Je ťažké sa ho niečo pýtať, keď ho nevidím. Prosím ťa, povedz mu, že ja tu nie som ten podstatný. Dobre, ja tu vôbec nie som. Tak vraj si ho musíte iba predstaviť. A veď jasné, čo som si aj mohol mysliť. Čo sa ho mám spýtať? Nikdy som v takejto situácii totiž to nebol. Hej! Prečo si mu nepovedal, čo som ti povedal? Počúvaj, sústreď sa trošku. Dobre, vyzerá ako v pohode človek. Tak áno, to máš asi pravdu. Pravdu? No, tak to zás nebolo vám. Počúvaj, opýtaj sa ho, prečo ťa vôbec počúva. Či niekam nemeška, ja neviem. Peťko sa vás pýta, že prečo ma vlastne počúvate a či niekam nemeškáte? Túto otázku som si položila ja už niekoľkokrát a neviem. Páčite sa mi a páči sa mi to, že vám verím, že nie ste blázon, ale len človek, ktorý sa potrebuje porozprávať. No a či meškám? Nie. Išiel som len nakúpiť nejaké drobnosti, takže nič podstatné. Hej, Viki! Povedz mi, kedy si sa naposledy bavila s niekým dlhšie ako 10 sekúnd? Tak ale to je iné, lebo teraz sa rozprávate vy dvaja. Ty si úplne mimo? Bavíte sa len vy dvaja. Dobre, ja tu vôbec nie som, bavíte sa len vy dvaja, chápeš? Opýtaj sa ho, prečo ide sám? Mám sa spýtať, prečo idete sám do obchodu? Nemáte priateľku? Alebo nejakého kamaráta? Ľudia väčšinou nechodia nakupovať sami. Nie som moc spoločenský typ, tak nie je lepšie takto samému. No tak v tomto aute s týmto nie si veľmi originálny. Hej. Nechcela by si dnes už skončiť? Nie. Na čo? Možno nie. Počúvaj, kedy si bola naposledy s niekým vonku vo dvojici? Trochu zmena, nové myšlienky, názory, pohľady. Tak to áno, no. Prepáč, ale je naozaj blbé počúvať vaše odpovede, asi by sme už radšej mali ísť. Čo keby sme to urobili tak, že ja to teraz už celé vypnem a pôjdem na ten nákup s tebou a možno si aspoň trošku vylepším moju psychoreputáciu. No tak neviem, toto sa mi ešte asi nestalo. Asi to už viacej pokaziť nemôžem, takže okej, budem veľmi rád. Tak super. Thank you.
ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Find out what we're made of when we are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, and you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.